Rozprávky sú súčasťou detského sveta. Tvoria deťom obraz o svete, s ktorým sa až do svojich 5 rokov stotožňujú. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo vkladáme do detských hlávok pred spaním, keď im v postielkach čítame o tom, ako vlk žere karkulku, alebo o deťoch, ktoré hodia Ježibabu do pece, aby sa zachránili, či iné rozprávky s desivým obsahom? Záleží na tom, aké príbehy deťom čítame. Rôzne štúdia zistili, že 2/3 rodičov sa snažia vyhnúť príbehom, ktoré by mohli deťom vyvolať nočné mory. 1 z 5 rodičov vyraďuje staré klasické rozprávky alebo ich prerozpráva a 1/3 rodičov uviedla, že sa ich deti po prečítaní Červenej čiapočky rozplakali. Ale klasické rozprávky nemusia byť vždy hororom. Volám sa Michaela Pribylincová a som autorkou pozitívnych rozprávok s pesničkami, ktoré v sebe ukrývajú tajomstvá šťastných detí. Tieto klasické rozprávky bez zla a násilia, ale aj nové príbehy s ponaučením, zábavnou a pútavou formou nahovorili obľúbení slovenskí herci. V čom sú naše rozprávky výnimočné? Majú v sebe pozitívny odkaz a tajomstvá, ktoré môžu už aj malé deti zaradiť do svojho každodenného života. Hravou formou sa naučia používať svoje vnútorné zdroje na riešenie rôznych problémov a každá rozprávka má aj vlastnú originálnu pesničku. Našimi pozitívnymi rozprávkami robíme detský svet krajším. Pridajte sa k nám.